Počúvaj, čo tu píšu. Ženské hormony vplývajú na ženin mozog a nie je to inak ani počas PMS. No? Neviete kontrolovať svoje emócie, plačete. Ja neverím. Hnevate sa bez dôvodu a ste precitlivelé. Ide o estrogen, ktorý vplýva na chemické látky v ženskom mozgu a to má vplyv na ženskú náladu, ktorú nemáte pod kontrolou. Je presne, presne. Takže to nemôžeš kontrolovať. Áno. Takže to nie je moja chyba, keď na teba vrieskam, kričím. Za všetko môžu hormóny, veď to tu jasne píšu. Maco, takže ty mi musíš odpustiť, keď na teba vrieskam, kričím, pretože ako vidíš, ja za to nemôžem. Samozrejme, Dianka. Láska, ty si taký zlatý. Ty si moje všetko. Ja sa tak ľúbim. Čo by som bez teba robila? Ty si do mňa dokonalý. Ty si zjedol 4 vajcia? Celé 4 vajcia na raňajky? Prosím ťa, čo tvoja atletická postava? Kto to kedy videl toľko jesť? Je to vôbec možné? Sa nevieš trošku akože ovládať? Micka, ale to všetko si spapala ty. To je strašné, že ja som stále hladná. Ja neviem, čo sa to so mnou v poslednom čase deje, že žerem ako slonica. Prepáč. Nič sa nestalo. To je v poriadku. Čo je v poriadku? Nič nie je v poriadku. Prečo mi hovoríš, že všetko v poriadku, keď nič nie je v poriadku? Ja som chcel mať len príjemné, pekné, spoločné raňajky. A ja som ti to pokazila? Ježiš, veľmi ospravedlím. Ja som naozaj nechcela. Prepáč mi to. No... Mi znovu tie fantastické vajíčka a ja ti všetko odpustím. Čo mi máš čo odpúšťať, keď vieš, že to nie je moja vina? Nevadí, hodnosť si na dnes.